Realita. To, čo práve vidíš, počuješ a cítiš. Čo ak však nie je taká pevná, ako si myslíme? Čo ak celý vesmír funguje podobne ako výpočtový systém? A fyzici dnes nachádzajú čoraz viac náznakov, že realita sa správa ako program. Nie filozofia, nie sci-fi, seriózna fyzika. Začneme jednoduchou otázkou. Prečo má vesmír najmenšie možné jednotky? Najmenší čas, najmenšiu vzdialenosť, najmenšiu energiu? Prečo realita nie je plynulá, ale rozdelená na pixely? V moderných teóriách fyziky existuje tzv. Plancková dĺžka. Najmenšia vzdialenosť, ktorú dokážeme fyzikálne zmysluplne opísať. Podobne existuje Planckov čas, najmenší okamih reality. Pod túto úroveň sa fyzika rozpadá, ako keby vesmír mal rozlíšenie, presne ako digitálny obraz. A to je prvý moment, kde sa vedci začali pýtať nepríjemnú otázku. Prečo má realita rozlíšenie? V analogovom svete by si očakával nekonečnú plynulosť, ale digitálne systémy vždy pracujú v krokoch, pixely, frame za frameom, vzorkovanie. Presne to, čo vidíme vo vesmíre. A tým to nekončí. Keď fyzici skúmajú základné zákony reality, zistili niečo zvláštne. Vesmír sa správa extrémne efektívne, ako optimalizovaný kód. Zákony fyziky sú jednoduché, ale vytvárajú neuveriteľne komplexný svet. Presne tak, ako krátky algoritmus dokáže vytvoriť obrovsky zložitú simuláciu. A teraz prichádza ešte čudnejší fakt. Informácia sa správa ako základná zložka reality. Nie je hmota, nie je energia, informácia. V čiernych dierach napríklad platí, že množstvo informácie závisí od povrchu. Nie objem, ako keby vesmír ukladal dáta na povrchové vrstvy, presne ako pamäť v počítačových systémoch. Táto myšlienka sa nazýva holografický princíp a berú ju vážne najlepší fyzici sveta. Inými slovami, celý trojrozmerný vesmír by mohol byť projekciou informácií uložených na dvojrozmernej hranici reality, ako hologram, alebo ako simulácia. A teraz sa dostávame k tomu, prečo sa o tomto už nehovorí len v sci-fi filmoch. Filozof a fyzik Nick Bostrom z Oxfordu položil matematický argument, ktorý šokoval akademický svet. Ak technologické civilizácie prežijú dostatočne dlho, budú schopné simulovať celé vesmíry, nie hry, celé reality s vedomými bytosťami. A ak je to možné, potom by logicky existovalo o mnoho viac simulovaných vesmírov než pôvodných. To vedie k šialene jednoduchému záveru. Ak simulácie existujú, je oveľa pravdepodobnejšie, že žijeme v simulácii, než v základnej realite. Nie 50/50, ale drvivá pravdepodobnosť. Tento argument dnes berú vážne fyzici z MIT, Oxfordu aj Stanfordu. Nie preto, že by chceli veriť Matrixu, ale preto, že matematicky dáva zmysel. A teraz prichádza časť, ktorá ľudí vždy zamrazí. Ak je vesmír simulácia, mali by sme vidieť jej limity. A niektoré limity už možno vidíme. Napríklad maximálnu rýchlosť svetla. Prečo existuje pevný rýchlostný limit? Prečo nič nemôže ísť rýchlejšie? V počítačových simuláciách je rýchlostný limit úplne normálny. Je daný výpočtovým výkonom systému. Presne tak, ako vesmír má maximálnu rýchlosť šírenia informácie. Ďalší zvláštny fakt. Keď sa pozeráme hĺbšie do reality, zákony sa stávajú pravdepodobnostné, nie deterministické. Ako keby systém počítal výsledky až pri pozorovaní. Presne ako renderovanie v hrách. Objekty sa detailne dopočítavajú, až keď sa na ne pozeráš. V kvantovej fyzike sa stav častice neurčí, kým ho nezmeriaš. Pred meraním existuje len ako pravdepodobnosť. Mnohí fyzici hovoria, to sa až príliš podobá optimalizovanému výpočtu. A teraz prichádza najväčší twist. Ak je vesmír simulácia, nie je to nutne experiment. Mohol by to byť archív, história civilizácií, laboratórium vývoja inteligencie alebo dokonca zábava. Pre pokročilú civilizáciu by bolo spúšťanie vesmírov triviálne. Rovnako ako dnes spúšťame videohry. A my by sme o tom nemali šancu vedieť, pretože by sme boli súčasťou samotnej simulácie. A tu sa dostávame k otázke, ktorú vedci skutočne skúmajú. Dá sa simulácia odhaliť zvnútra? Niektorí navrhujú hľadať pixely reality, najmenšie jednotky priestoru. Iní hľadajú matematické vzory, typické pre výpočtové systémy. Zatiaľ nemáme dôkaz, ale čím hĺbšie skúmame realitu, tým digitálnejšie vyzerá. A to je dôvod, prečo sa o simulovanom vesmíre dnes otvorene diskutuje v serióznej vede. Nie ako viera, ako možnosť. Možno žijeme v základnej realite, ale možno sme len jedným z nespočetných spustených vesmírov. A teraz sa zamyslí nad týmto. Ak je vesmír simulácia, čo to znamená pre život, pre zmysel existencie, pre budúcnosť civilizácie? Znamenalo by to, že realita nie je náhoda, ale výsledok dizajnu a možno aj experimentu. Alebo to neznamená vôbec nič. Možno by život mal rovnakú hodnotu, láska rovnaký význam, utrpenie rovnakú váhu.
len by sme existovali v inej vrstve reality. A tu je najsilnejšia myšlienka celého príbehu. Aj keby bol vesmír simulácia, stále je to jediná realita, ktorú máme. Pre nás je skutočná. So všetkými emóciami, rozhodnutiami a dôsledkami. Takže otázka možno nie je, vesmír je skutočný, ale čo urobíme s realitou, ktorú máme? Možno jedného dňa sami začneme vytvárať simulované vesmíry a staneme sa tým, čím sú naši hypotetickí tvorcovia pre nás. A možno zistíme, že realita je oveľa zvláštnejšia, než si dokážeme predstaviť. Ale čím viac veda postupuje, tým menej sa myšlienka simulovaného vesmíru zdá absurdná. A tým sa zdá možná. A teraz prichádza časť, ktorá znie ako zo sci-fi filmu, ale v skutočnosti sa o nej seriózne diskutuje vo vede. Ak je vesmír simulácia, nemusí byť dokonalá. Každý výpočtový systém má limity, každý má chyby, optimalizácie, zjednodušenia. A niektoré zvláštnosti reality začínajú vyzerať presne ako dôsledok výpočtových obmedzení. Napríklad, prečo má vesmír maximálnu rýchlosť šírenia informácie? A teraz prichádza otázka, ktorú si vedci začali klásť až potom, čo simulovaná realita prestala znieť šialene. Ak by vesmír bol simulácia, kto by ju spustil? A prečo? Najjednoduchšia odpoveď by bola výskum. Pokročilá civilizácia by mohla simulovať celé vesmíry, aby skúmala vznik hviezd, planét a života. Presne tak, ako dnes simulujeme počasie alebo evolúciu. Len v neporovnateľne väčšom meradle. Ale týmto nekončí. Niektorí vedci navrhujú, že simulácie by mohli slúžiť ako historické archívy, rekonštrukcie minulých civilizácií, celé dejiny prehrávané znova a znova. Nie ako film, ale ako reálny svet so skutočnými vedomými bytosťami. To znamená, že by si mohol žiť v rekonštrukcii dávnej éry alebo v simulácii sveta, ktorý nikdy neexistoval. Len ako experiment. Ďalší možný dôvod je ešte znepokojivejší. Zábava. Pre extrémne pokročilé bytosti by spúšťanie vesmírov mohlo byť rovnaké, ako je dnes hranie hier. Sledovanie vývoja civilizácií, zostupy, pády, vojny, objavy. Niektorí filozofi tvrdia, že ak technológia umožňuje simulovať vedomie, tak takmer určite vzniknú aj zábavné simulácie. Pretože história ukazuje, že ľudia používajú technológie na zábavu vždy, keď môžu. Ale teraz prichádza ešte hlbšia možnosť. Simulácie ako forma nesmrteľnosti. Civilizácia by mohla ukladať mysle svojich obyvateľov do digitálnych svetov. Spúšťať celé reality, ktorých by vedomie pokračovalo. Bez biologických tiel, bez smrti tak, ako ju poznáme. V takom prípade by simulované vesmíry neboli len experimenty, boli by domovom. A to znamená, že hranica medzi skutočným a umelým by prestala dávať zmysel. Ale nech je dôvod akýkoľvek, jedna vec je spoločná. Ak simulácie existujú, pravdepodobne ich je obrovské množstvo. Nie jedna, nie 10, ale miliardy. A medzi nimi by existovali celé stromy realít. Simulácie v simuláciách. Svet vnútri sveta, ako nekonečné zrkadlá. Niektorí vedci tomu hovoria reťaz reality. A ak je to pravda, potom by sme sa nikdy nedostali k pôvodnému vesmíru. Pretože každá civilizácia by skôr vytvárala ďalšie simulácie. To by znamenalo, že väčšina vedomých bytostí vo vesmíre by bola simulovaná, nie biologická. A teraz prichádza myšlienka, ktorá mení všetko. Ak si vedomá bytosť v simulácii, tvoje skúsenosti sú rovnako reálne ako v pôvodnom svete. Bolí to rovnako, teší rovnako, rozhodnutia majú rovnaký význam. Takže otázka, je to skutočné, prestáva byť dôležitá. Dôležité je, že to prežívaš. A možno práve preto by pokročilé civilizácie nemali problém vytvárať simulované svety. Pretože pre bytosti vnútri by boli rovnako skutočné ako náš svet pre nás. A to vedie k poslednej trochu desivej otázke. Ak niekto spustil náš vesmír, mohol by ho aj vypnúť? Nie zlomyselne, len ako experiment, ktorý skončil, alebo ako simuláciu, ktorú už nikto nesleduje. A pritom by pre nás celý svet skončil v jednom okamihu. Bez varovania. Nie výbuchom, nie katastrofou, len tichým vypnutím. Pretože pre systém by to bolo rovnaké, ako zavrieť program. A to je moment, kde si vedci uvedomujú jednu vec. Ak je vesmír simulácia, nemáme spôsob, ako to zmeniť. Môžeme to len skúmať a žiť v realite, ktorú máme. A možno je to presne dôvod, prečo má zmysel správať sa zodpovedne. Budovať civilizáciu, skúmať vesmír. Pretože ak niekto sleduje vývoj inteligencie, najzaujímavejšie sú civilizácie, ktoré prežijú. A možno práve preto existujeme.